Musí ti exekútor zabezpečiť náhradné bývanie, keď ti predá dom? Musí ti po predaji poslať 10 000 eur na nový nájom? A čo ak v tom dome bývaš aj s rodinou? Môže ti exekútor jednoducho predať strechu nad hlavou? Nie, toto všetko sú mýty. Dobrý deň, priatelia. Tak dnes by sme sa na to pozreli, ako to je s tými informáciami, ktoré stále počúvam na internete, že môže predať, nemôže predať, ako to je, či ti musí poslať po predaji 10 000 eur. Sú to všetko blúdy. Náhradné bývanie alebo 10 000 eur. Exekučný poriadok nepozná žiadnu všeobecnú povinnosť, že by ti exekútor alebo štát alebo veriteľ museli po predaji domu zabezpečiť nejaké náhradné bývanie, tak toto nefunguje. A neexistuje ani pravidlo, podľa ktorého by sa ti po predaji domu musel niekto automaticky poslať 10 000 eur na nový nájom. Počul som také veci, bolo to kedysi návrh, ale proste neprešiel. Z toho výťažku dražby sa uspokojujú pohľadávky a trovy podľa toho presného poradia, ako ustanovuje zákon. Ak niečo zostane, že sa to predá za viac, to je vám posielané potom na účet. Tam sa všetko presne musí zohľadiť, musí tam byť znalecký posudok, proste nie je to jednoduché len tak automaticky, že všetko sa urobí. Tu je veľmi dôležité si dávať pozor na jednu vec, už sa nám to stalo, že proste predalo sa obydlie a tá suma nepostačovala ani len na to, aby proste zaplatili všetky exekúcie, celú tú trovu a normálne nejaká výška ešte toho dlhu zostala, to znamená, že tam zostal ešte dlh. Čiže kľudne sa toto môže stať, preto treba dávať pozor aj pri tom oceňovaní. Není to také jednoduché, treba vždycky na to dohliadať, či ten exekútor správne, ak máte nejaké staré posudky, komparovať, porovnávať to, hej, že už sa nám stalo, že proste pri tom, keď sa žiadal úver, tak bola nehnuteľnosť zohodnotená na cca 80 000 a keď išla do dražby, tak 28 000, hej, čo je úplne, že no, proste stávajú sa také veci, vždycky to treba skontrolovať. Tu by som vám, priatelia, povedal jednu veľmi dôležitú vec. Existuje paragraf 63 exekučného poriadku, ktorý hovorí niečo v tomto zmysle. Ak je exekúcia v čase, keď ju dostal exekútor, istine menšia ako 2000 eur, jedná sa o drobnú exekúciu, kedy zákon zakazuje predaj vašej nehnuteľnosti, pokiaľ tam máte trvalý alebo prechodný pobyt. To znamená, že vymyslím si, aby sa nám to dobre pamätalo, nezaplatili ste účet za telefón, faktúra, ktorú vlastne tá faktúra bola vo výške, poviem, že 1000 eur, samozrejme, že k nej potom patrí úroky z omeškania, ktoré stanovuje súd, poväčšinou je to okolo 12% ročne, potom sú tam trovy exekučného konania, potom sú tam trovy exekútora, to znamená jeho odmena. Toto sa do toho nezaratava. V čase, keď tá exekúcia príde zo súdu exekútorovi a je tam istina do 2000 eur, ona samozrejme, že môže naraz z tej 1000 eurovej pohľadávky napríklad, že za úroky, vymyslím si, bude 1000 za 10 rokov, hej, trovy exekútora tým pádom budú, ja vymyslím si, 200 eur, trovy exekúcie budú ďalších 500 eur, čiže už celá tá pohľadávka bude napríklad, že poviem príklad 3000 eur, hej. Že 1000 nezaplatená faktúra a po 5 rokoch zistíte, že je to 5000. Je vymyslená vec, nie je to takto, len aby ste to pochopili. Čiže nezaplatili ste 1000 eur, originál, ale po 5 rokoch už je z toho napríklad, že 5000, nech sa to dobre pamätá. A keď vám to príde, tak aj keď je dlh 5000, ale istina bola v tom čase, keď to prišlo exekútorovi 1000 eur, tak exekútor nemôže siahnuť na nehnuteľnosť, v ktorej máte trvalý alebo prechodný pobyt. To je proste tak dané zákonom, volá sa to drobná exekúcia a v takom prípade proste nie je možné predať nehnuteľnosť, kde máte trvalý alebo prechodný pobyt. Takže ak ti prišla dražobná vyhláška, to ešte neznamená, že je úplný koniec. Nemusí to automaticky znamenať, že o tú nehnuteľnosť prídeš,
ale popravde už je tam strašne málo možností, ako to celé spraviť tak, aby to naozaj v tvoj prospech dopadlo. Toto je taká veľmi dôležitá vec. Vy nemusíte mať ani cent v úvodzovkách, že ani cent, hej? Že poviete mi, že máte invalidný dôchodok alebo niečo podobné. Z pohľadu ľudí ste nemajetní, lebo fakt, že nemáte ani na tie základné veci, ja tomu rozumiem. Ale zákon vraví, že pokiaľ máte nejakú nehnuteľnosť, to je jedno, či je to garáž, záhrada, byt, dom, to je úplne jedno. Už nie ste nemajetní. Z pohľadu zákona ste majetní. A tým pádom je jedno, koľko trvá tá exekúcia. Už sa to nedá urobiť tak, že ste nemajetní a teda 5 rokov nezistil žiadny príjem ani žiadny majetok na vlastne to, aby sa zaplatili trovy a môže sa vyhlásiť zastavenie exekúcie pre nemajetnosť. Toto platí naozaj iba pre ľudí, ktorí nič reálne nemajú. Nie že len robotu, ale nemajú že nič. Bývajú napríklad v podnájme alebo proste, že nič nevlastnia. V momente, ak máte nejaký majetok, je jedno aký, nejaký nehnuteľný majetok cez garáž, záhradu, dom, byt, to je jedno, už z pohľadu zákona nie ste nemajetní, potom tam nehrá rolu to, ako dlho tá exekúcia trvá. Takže pozor na to, ľudia, ktorí vlastníte niečo a máte exekúciu, je prakticky takmer nemožné u vás dosiahnuť nemajetnosť, lebo z pohľadu zákona ste majetný človek. Takže záver by mal byť pre vás asi taký, že exekúcia v istine do 2000 eur zakazuje predaj nehnuteľnosti. Keď exekútor predá vašu nehnuteľnosť, nemusí vám nájsť ani náhradné bývanie, nemusí vám poslať ani 10 000 eur na účet. Všetko, za čo sa tá nehnuteľnosť vydraží na viac, ako sú vaše dlhy, prípadne vám, niekedy sa stane, že vaše dlhy sú väčšie ako majetok, ktorý sa predáva. V takom prípade vám exekúcia zostáva. Ďalšia vec, ak je to exekúcia do 2000 eur, tak jak som povedal, je to drobná exekúcia, v takom prípade nesmie predať nehnuteľnosť, kde máte trvalý alebo prechodný pobyt. A aj keď vám príde dražobná vyhláška, vždy je treba všetko preverovať, aby ste zistili a preskúmali, či je tá dražba zákonná, lebo to je vlastne definitívne riešenie